Takže zdravím vás pri mojom prvom videu na kanáli, kde budem hrať hry hlavne Clash Royale a ešte uvidím niečo iné. Takže som Arena 9, mám málo trofejí, skáčem hore dole, raz 8, raz 9. Maximum som mal 3150. Takýto deck používam. Fire Spirit, no komonky som teraz dal na 10, teraz dávam Hoga na 8. A mám 3 legendárky, nič moc. Preho som dostal Ice Wizarda, kúpil som si ho za 500 gemov v Special Offer v Legendary česte som ho dostal. Minera som si kúpil za 40 000 v obchode, keď som bol Arena 9. A Lumberjacka som dostal z Grand Challengeu, ktorý som hral v útorok, alebo pondelok, neviem teraz. Vyhral som len 4 krát a dostal som ho, takže som bol šťastný. Sice som za ňo zaplatil 100 gemov, takže keď si to tak zosumarizujeme, žiadnu legendárku som ešte nedostal z free čestky a tak ako ostatní, proste za všetky som si dačo musel zaplatiť. Tak. 600 gemov a 40 000, takže dosť. Som v klane Slovakia. Už len jedno voľné miesto. Som tretí teraz, momentálne. Sme niečo, neviem teraz koľky sme aj na Slovensku, ale sme top 50 myslím, no 44. Klesli sme o jedno miesto. Sme lepšie napríklad ako Švajdová mamka. A tak. Tak môžeme si ukázať nejaký jeden replay, tento posledný zápas napríklad, čo som hral. Tak dáme to aspoň na 2, nech je to troška rýchlejšie. Nabíja sa mi elixírik. A ja pôjdem hneď Miner a Horda, pokúsim, ale on, ako vidíte, má nabité šípy. Takže rip. Miner si tam niečo poťuká, idem. Barbariáni, tí ubránia. Mega Minion sa ma ani nedotkne. Lebo Barbariánov, ja mám však Fireball, takže rip. No, tu kebyže mám Fireball, tak by to bolo lepšie na to. Ale ubránil som. On už na mňa vyťahol Lumberjacka. Ale ani ten sa ma nedotkol. A tu už som mu pekne načal tú jednu väžu. Už vidíte, nabíja 3 muškety. Ja mám však Fireball. A to už je proste ľahké. Zase sa ma nedotkol. A už to viem, že budem mať, tak som ich nabil rýchlo. No a Miner už, čo vám poviem, takto naťukal mi akurát na Fireball. Troška som bránil, naťahoval. Tu som ho nechal, už som mal, vidíte, nabitú Fireball, takže nebolo to až tak ťažké víťazstvo. Tak a to by mohlo byť. Teraz sa mi. Tu som prehral. Vidíte, Grand Challenge. Aj včera som ho pustil, ale som dnou dal len 4, ale tam mi legendárka nepadla. Sú také turnajky. Tu v tomto som prišiel len YouTube Johnny. Tam som prišiel 3 minúty pred koncom, dal som jeden zápas, aj tak som ho prehral. Také Check Force, znovu Johnny, to bol tesne 12. No a donatneme. Mám 197 donatu. No a to by mohlo byť z tohto videa všetko a vidíme sa v ďalšom videu.